Vítajte u trojdielneho miniseriálu z Čiernej hory. Dovolenka v Čiernej hore pre dve osoby s polpenziou, štvorviedičkový hotel s veľkou terasou, výhľadom na more, a to za cenu iba, to všetko za cenu iba 481 € pre dvoch. Dovolenka v Čiernej hore. Nová náhrada Chorvátska? No pozrite sa, obrovská terasa, krásna, dole je baza, ako musím povedať, Čierna hora ma na prvý dojem veľmi akože očarilo to tu. Výhľad na more, no čo človek by si mohol viacej prijať. Tento hotel sa volá Elmar Hotel a nachádza sa v Utiehe okolo 15 km od baru. No ale ako terasa na štvorviedičkový hotel, to je niečo parádne. A za tie peniaze 471 € pre dvoch, raňajky, večera, bazén, krásny bar je ešte vedľa bazéna. No všetko si to pozrieme postupne, cesta bola únavná celú noc cestovania, inak let trvalo iba hodinu 25 minút z Bratislavy, ranný let, ale v noc som vôbec nespal, takže dneska ešte to natáčanie bude trošku zložitejšie, ale všetko si tu ukážeme, izbu, kúpeľku, reštauráciu, okolie, miestne ceny, no všetko postupne. Ale ja sa na ten výhľad nemôžem vynadievať, no posúďte sami, ten výhľad je nádherný, no už sa teším, keď pôjdeme to k moru popozerať, ako bude to nádhera. Izba štvorviedičkového hotela, dvojlôžková, klimatizácia, televízor. Tu sa určite bude nachádzať minibar, televízor, úložný priestor, nič. Veľká skriňa, 2-metrová, úložný priestor, náhradné poliečky. Klasika Čiernej hore, takéto postele, poliečky, prestieranie, také klasické, skôr grécke. Skriňa obrovská, ale trezor sa na izbe nenachádza. Kúpeľka je veľká, priestranná, nachádza sa sprcha, tlak v sprche ako dosilný, paráda nejaký šampón, mydielka, fén, klasika. Ovládačov televízora 2, tie sú pekne čisté, ovládanie, klimatizácie, čistúčke, tak ideme vyskúšať, či to bude fungovať. Klíma tak ideálne 19 stupňov, dá sa aj menej, viacej. Tak uvidím, nech sa trošku vyklimatizuje, lebo dneskajšie počasie 33 stupňov, bar, Utieha, riadne horko. A táto terasa to je najväčšia, akú som kedy mal. Televízor bude chytrý, nebude. Televízor, všetko čisté, žiaden prach, pekne to tu udržiavajú, starajú sa o to. Postiel, vankúše, prestieranie, stolík, zásuvky, ale musím povedať, či budú na našu nabíjačku, zatiaľ nič. Drevené čelo postele, prach, žiaden. Akože čistota veľmi pekná na túto izbu. Zapal som ho pred minútou a chladí ako veľmi silno. Vyklimatizuje to veľmi raz, dva, ako klíma na 100%. Dva uteráky, osušky, prestieranie na postiel, všetko čisté, no ale toto, ako do tejto postele ísť, tu je deka pod tým, prestieranie pod vankúšmi, ale ozaj na čistotu tu dbajú, že na 100%. Tak to ale na nabíjačku tieto zásuvky pasovať nebudú. Pozerám, tie budú, sa nachádza zásuvka pod televízorom. Jedna zatiaľ, ktorú som objavil. Tá zásuvka vyzerala tak všelijak, ale nakoniec bez problémov pasuje a nabíjanie je spustené. Pozrieme závesy, či sú blackoutové. No, vyzerajú dobre. No závesy na štvorhviezdičku sú veľmi dobre, pomaly, blackoutové iba tam na jednu tú medzeru, ale klíma tá ide na 100%. Postiel, madrac je mäkká, ale spí sa veľmi dobre, pohodlná postiel. Izba, tie stropy, ja mám 2 metre, ale pomaly tieto majú 4 metre, akože veľmi priestranná. Pekná izba, hlavne dobre vyklimatizovaná. Hotelu patrí aj hotelový bazén, ale ten si natočíme neskôr. Najkrajšie je to večer a kúsok odtiaľ to je more, čo určite natočíme, sú tam krásne pláže. Ako som spomínal, je to hotel s polpenziou, čiže natočíme si, pôjdeme si pozrieť raňajky a večeru. No ešte jeden takýto záber, keď tu teraz nikoho není. Komu sa nechce ísť pri more, hotelu patrí aj tento bazén, čiže stačí si dať kávičku pri bazéne a oddychovať aj takto pri bazéne. Krásny hotelový bazén. Tak tu sa nachádza teplý bufet, varené párky, vajíčka,
omeleta, hrášok. Toto vyzerá tiež veľmi dobre, to bude nejaké sladké. Omeleta, dusená zeleninka, chleba vo vajíčku, to mám veľmi rád. Toto je potom tiež nejaké sladké olivy, nejaké pomazánky. Ďalej tu je studený púr, uhárky, rajčiny, údeniny. A tuto sú nejaké chlebíky, sa nachádzajú. Potom ovoci, nejaké mysli, tyčinky, síry, studené mlieka, čerstvý džúsik a vedľa kávička. Tu som zobral tieto dva chlebíky, suchý salám, sír, maslo. Tu je nejaké sladké pečivo, voda, džús, dvakrát espresso, kávička. Tak poďme na to. Chlebíček mi pripomína skôr ten slovenský, je veľmi mäkký, čerstvý. Maslo, salám, sír, najlepšia kombinácia. Veľmi dobré. To mi strašne pripomína, jak naše domáce slovenské tie sladké, neviem už ako sa to volá, no to, či je to ničím plnené. Plnené to nie je ničím, no vyzerá to dobre. Normálne klasické sladké pečivo. Kávička dvojité espresso. Poďme ju ochutnať. Tá nie je nakyslá, trošku miernou, horkou príchuťou. Krátko pred 10 v niektorej reštaurácii a nachádza sa tu aj krásna veľká terasa, ale je tam teraz riadne teplo, keď je vonku teraz 31 stupňov. Raňajky úspešne za mňou, dobre nájdený, kávička bola výborná a čo musím oceniť, mám izbu hneď. Takto vyzerá večerový bufet, tu je hovädzí vývar, zemiaky, cestovinka, tu je bravčové pečené mäso, tuto je rybička, tuto vedľa sa nachádza teplý bufet, rybička, cestovinka, ďalšia ryba. Tuto je potom rýža, nejaké špenátové noči, nejaké drezinčeky, tuto je paprika, šalátik a šalátový bufet a vedľa sú koláčiky. Teraz počas večerie je kávovar vypnutý, je džús a pitná voda. Toto je večerový bufet. Večera takto, je tu hovädzí vývar, šalátik, džúsik, voda, potom tu mám hlavne jedlo bravčové, rýža, zemiačiky, tuto nejaký cestovinový šalát a nejaký dezertný koláčik k tomu, čiže ako výber je tu pestrý a potom si ešte natočíme bufet. Na záver takto rybička, trošku toho šalátu, ten mi veľmi chutí tými cestovinami. Ich pochváliť, keď odchádzam ráno skôr, už raňajky nestíham, pribalili nám takto raňajkový balíček, dali jablčko, potom dali minerálku a ešte sa pozrieme, čo nám dali sem raňajkový balíček, čiže keď už odchádzame 3:15 na letisko. Sú to hambače, 4 také sendviče, dalo by sa povedať, no pekne. Čiže 2 raňajkové balíčky, na raňajky nejdem, akože musím ich veľmi pochváliť, veľmi krásne balíky. 20:50 a hľadám ešte dobré miesto, kde by sa to dalo tak zhodnotiť, záverečné hodnotenia tejto dovolenky. Poďme si to zhodnotiť, večera bola dobrá, polievka bola slaná, dezert tiež, bravčové, ryba, veľmi dochutené. Ako poďme si zhodnotiť, 5 nocí som za tento pobyt dal pre 2 osoby 481 €, raňajky, polpenzia, v cene bol bazén, nachádzalo sa to zhruba tých 5 minút od pláže, to bude samozrejme spomenuté v ďalšom videu. Celkový dojem veľmi dobrý z hotela a ešte chcem im dať veľké plus, prišli sme skôr o 10 a izba už bola pripravená, inak check-in bol až po 14 a ubytovali o 10, čiže veľké plus. A celkové hodnotenie tomuto hotelu, cena vlastne si zoberme to pod 100 € a hodnotenie dávam 8 z 10 za jedlo, služby a za všetko, akože veľmi spokojný a určite pozrite ďalšie videá, to bude pláž a plus ešte miestne ceny a ešte záverečný záber na more.